Skóre a pokorovanie ťažších a ťažších levelov je jeden z tých faktorov, ktoré robia hru súťaživejšiu a návykovejšiu. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako pridať hráčové skóre a herné levely. Najprv si vypneme následovné 3 layery. Intro screen, Options a End screen. Teraz si trocha zazoomujeme sem a označíme si prostredníctvom Selection Tool napríklad políčko skóre. Vyberieme zložku Properties vpravo hore a tu vidíme názov políčka Score Text, ktorý je písaný vo formáte Classic Text a správa sa ako dynamický text, čo znamená, že sa bude dynamicky meniť počas hry, keď trafíme nepriateľské UFO. To isté platí aj pre levele. Označíme si teda skóre ešte raz. Nastavíme sa na prvý frame. Môžeme ísť programovať, takže Window, Actions. Tu nás si všimnite premennú level, ktorá je číslo. Tu budeme potrebovať neskôr, ale my si najskôr pridáme novú premennú, ktorá sa bude volať skóre. A bude to takisto číslo. Takže poďme sa pozrieť na tie levely. Prejdeme trocha nižšie do štádia načítania hry. Sem. Tu máme našu premennú level, ktorá je rovná 1, keď sa hra spustí. No a my chceme túto premennú hodiť do nášho textového políčka level na obrazovke, takže sem príde nasledovný kód. Hneď pod level. Takže level text rovná sa string zátvorky level. Prečo string? No máme tu síce číslo 1, ale my chceme, aby sa k nášmu číslu správal ako k textu, ktorý nám vyskočí na obrazovke, pretože koniec koncov ide do textového pola táto jednotka. Ďalej, samozrejme skóre. Takže skóre začneme od 0. A opäť rovnaká vec, skóre text rovná sa string zátvorky skóre. Takže vlastne začíname zo skóre od 0 a bude to takisto string, teda ako text. Ďalej by sme chceli spraviť to, že ak zasiahneme nepriateľské UFO, pripočíta sa plus 1 bod do skóre. Takže prejdeme ešte nižšie, kde máme náš laser a enemyho. Asi okolo riadku 255, sem. Tu nás si môžeme hodiť do komentu pripočítaj ku skóre. A jednoduchý kód skóre plus. Ten vlastne načíta aktuálne skóre a zvýši ho o jednu hodnotu. Samozrejme tiež chceme, aby nám novú hodnotu zobrazil, teda updateol. Takže pod to ešte pridáme skóre text rovná sa string skóre. Takže hodnota skóre sa zvýši o 1 a updatene sa v textovom poli. OK, späť k levelom, poskrolujeme nižšie. Asi na lineu 279 a tu vidíme funkciu test for end. A tu príde náš nový kód. Takže if skóre
je väčšie ako 10. Posuň hráča do ďalšieho levelu. A takisto updateni textové pole level. Takže level text.text rovná sa string level. Takže ešte raz, ak je skóre väčšie ako 10, posun hráča do ďalšieho levelu o 1 a updateni textové pole. Ale ešte by sme chceli, aby sa počet nepriateľov každým levelom zdvojnásobil. Takže sem pre desinu pridáme level krát 10. A sme zabudli uzavrieť zátvorku. Takže teraz by sme mali v prvom leveli zabiť 10 lodí, v 22., 33. a tak ďalej. Takže môžeme ísť otestovať. Control, test movie, test. No a vidíme, že skóre krásne nabieha. A takisto aj levely.